Čo sa týka skutočne tejto situácii v našom meste, my sme už prvýkrát mali zasadnutie užšie pred ešte 6.3., ale krízového štábu alebo také užšie vedenia. S tým, že teda tá situácia je vážna a medzi prvými sme prijali tie opatrenia, kde sme nariadili 9.3. Prvé tie opatrenia, ktoré sa týkali uzavretia areálu, samozrejme, že to proste sa nestretlo s nejakým pochopením, ale možno len u tých ľudí, ktorí majú nedostatok informácií, že o čo sa tu vlastne jedá. Takže my sme medzi prvými uzatvorili od denného centra seniorov všetky voľnočasové aktivity a všetky priestory, kde jednoducho nie je nevyhnutné, aby sa tí ľudia schádzali akýmkoľvek spôsobom, pretože presne toto je o tom, ako eliminovať tie sociálne kontakty a hlavne teda tých ľudí, ktorí nie sú nejakým spôsobom chránení, respektive ktorí sú tá riziková kategória, čo teda vieme, že to sú seniori. Takže to chcem povedať, že mesto už prijalo vyše 45 opatrení priamo z krízového štábu a ďalšie na základe tých rozhodnutí z krízového štábu ja jednoducho nariadím v priebehu, tak ako riadíme tieto veci. A v kontakte s tými zložkami, ktoré je potrebné. Takže myslím si, že u nás v meste zatiaľ trošku nám to komplikuje situácia, že tí, ktorí sú cezpolní, tak v mnohých prípadoch proste tú situáciu asi podceňujú. A bolo by dobre, keby možno aj skôr v takom širšom rozsahu verejní predstavitelia by k tomu pristúpili na úrovni miest a obcí, aby skutočne informovali všetkých, pokiaľ možno, aby sme ten úspech dosiahli najlepší. Jednoducho základné ochranné prostriedky, aby tí ľudia používali, pretože toto je taký základ, by som povedal, toho, ako začať s týmto neduhom, ktorý nás postihol. Takže tie preventívne opatrenia. Určite tí ľudia, mnohí, si úplne asi neuvedomujú tú situáciu, ktorá nastala. Viem, že kolegovci, ktorí hlavne teda z tých vidieckých častí sa sťažujú na to, že bratislavskí chalupári a podobne teda z väčších miest si predstavujú karanténu, takže prídu tam, ale tá karanténa má byť na mieste trvalého bydliska. Z toho dôvodu, že aj keď to nikto nenariadil, ale tam jednoducho je nahlásený ten človek. Akékoľvek prípade potreby, aby bol s ním kontaktované nejakými verejnými inštitúciami v prípade, čo teraz dosa používa tie cestovné anamnézy, aby bol nájditeľný ten človek, pretože mohol byť v kontakte, koho niekto označil, kde už je pozitívny a tí ľudia sú všade možné poutekali z tej Bratislavy, ale bez ohľadu na to, že by si boli vedomí, že nie sú pozitívni a môžu teda vyrobiť tento problém. Takže tí ľudia skutočne by sa mali pohybovať tam kde teda majú trvalé bydlisko, aby boli v prípade potreby verejných inštitúcií nájditeľní pri nejakom uplatňovaní tej kontaktnej anamnézy alebo cestovateľskej anamnézy, ako sa hovorí, že kto s kým mohol byť kedykoľvek s tým pozitívnym v kontakte, aby sme ho znovu našli, aby sa robili cieľene tie opatrenia, ktoré majú byť. Takže toto je veľmi dôležité a toto je taká vec, ktorá je dôležitá aj pre nás, pre obyvateľov, pretože bohužiaľ, to, čo som mnohokrát hovoril, že tu ľudia prenajímajú nehnuteľnosti, prenajímajú byty, máme tu veľa ľudí cezpolných, o ktorých nič nevieme, tak touto cestou chcem vyzvať všetkých tých ľudí, aby dali návedomie, že kto tu býva v prenajatých bytoch, aj keď tu nemajú trvalé bydlisko, pretože my tých ľudí nemáme v systéme a my im potom nevieme ani pomôcť. A až niekto doteraz si stále myslí, že to je najlepšie, že obíde nejaké platenie dane z ubytovania, nie, teraz je najdôležitejšie zachrániť ľudské životy, ktoré by kvôli nezodpovednosti niektorých za to, že má možno nejaký zisk z nejakého prenájmu, nejakého priestoru, ktorý nie je zdaňovaný. A viem, že to ďalej praktikujú, pretože mnohé adresy a hlavne pri cudzích štátnych príslušníkoch vôbec nezodpovedajú tomu, či sa tam nachádzajú alebo nenachádzajú. Takže toto je taký neduch, ktorý si myslím, že by si mali uvedomiť aj tí ľudia, ktorí fiktívne poskytnú ubytovacie zariadenie niekde, ktoré spĺňa zariadenie, a tí ľudia bývajú úplne niekde inde, pretože pre cudzineckú políciu je dôležité, že niekto, aj pre nás, deklaroval, že bude ubytovaný v takom zariadení, ktoré slúži na ubytovanie, a tí ľudia sú ubytovaní v skutočnosti úplne niekde inde. A to prenajímacie zariadenie zase funguje len na ďalšie prenajímanie. To znamená, že
Tu ich nahlásim, ubytujem ich úplne niekde inde, možno aj zariadenie, ktoré nesplňa podmienky na ubytovanie, ako ubytovacie zariadenie. A toto svoje zariadenie ďalej prevádzkujem oficiálne ako ubytovacie zariadenie. Toto je skúsenosť, ktorú máme my ako mesto a preto by som chcel vyzvať kohokoľvek, kto v našom meste vie o takýchto ľuďoch, aby nám to oznámil, pretože my bohužiaľ to nemôžeme kontrolovať ani štátna polícia, pretože v prípade cudzích štátnych príslušníkov je tam kompetentná len cudzinská polícia a tá má dosť obmedzené kapacity. Takže aby som sa k tomu vrátil, my sme medzi prvými mali zostavený zoznam osamelo žijúcich ľudí, ktorí majú nad 60 rokov. To znamená, to je tá kategória, ktorá je veľmi zraniteľná, ktoré treba pomôcť, pretože to nestačí dať na Facebook a dneska sa fotiť. A ako ja vidím niektorých primátorov, proste sa odfotí, ako niekde niečo podáva nejaké rúško niekomu, ako je neviem kde. Ale pre mňa je dôležité, aby som nebol na Facebooku, ale aby prišiel za tým človekom niekto, aby ho tam našiel, pretože možno keby v takom prípade, keby to bolo len jeden jediný, ktorý nemá internet, je možno nahlucho, nepočuje nič, čo je v rozhlase, ten človek jednoducho nám môže byť takto vystavený vážnemu ohrozeniu, lebo nevie, čo má robiť a nevie, kto mu v tom môže pomôcť v tých jeho nejakých základných denných potrebách. Takže my sme všetkých presne tak, ako ich máme nahlásených. Znovu chcem povedať tým, ktorí poskytujú nejaké ubytovacie zariadenie prenajmu, bez toho, že sú tu ľudia prihlásení. Oni ich nepriamo vystavujú takémuto ohrozeniu, že tým ľuďom možno nebude vedieť nikto pomôcť a nebude ich vedieť nikto nájsť podľa nejakých oficiálnych údajov, oficiálnych inštitúcií. Takže tých, ktorých máme tu evidovaných a prihlásených, tých sme všetkých sa snažili skontaktovať, s niektorými sa nám podarilo, niektorými nie, pretože neboli na mieste trvalého bydliska. Možno, že si ich deti alebo vnúci zobrali k sebe, pretože cítia potrebu sa o nich postarať. Takže aj toto je možné, ale všetkých sme kontaktovali, všetkých sme ponúkli pomoc v prípade nevyhnutnosti zabezpečenia nejakých ochranných prostriedkov, v prípade nevyhnutnosti zabezpečenia nejakého nákupu. Sme to stanovili na nejakých 15 eur, to znamená dennej potreby, hygienické potreby a podobne. A potraviny, pretože už tam niekto zase diskutoval, že prečo len 15 eur, no tak ako ja si neviem dosť dobre predstaviť slovenského dôchodcu, ktorý by si dovolil minúť na potraviny viacej ako 15 eur denne. Nech mi ho ukážu a ja veľmi rád tomu múdremu potom sa ospravedlním, ktorý tam komentoval. Takže o toto ide, aby zase z toho nebola zásielková služba. Hej. To chcem povedať. Takže aby sme to cieľene, pretože aj my máme nejaké omezené kapacity, tak ako je to aj v celom štáte teraz aj so zdravotníckymi nejakými zariadeniami alebo so všetkými týmito službami, ktoré musia začať fungovať, ale veľmi cieľene. Proste, aby sme zbytočne nehazardovali s tými kapacitami, ktoré máme. To znamená, aby sme niekomu nenosili niečo, čo na to nie je odkázaný, alebo to má inak zabezpečené, ale skutočne, kto to niekto potrebuje a nemá tu príbuzných žiadnych na blízku, aby sme mu to vedeli zabezpečiť. Pretože my skutočne máme len toľko policajtov, koľko máme, máme toľko hasičov, koľko máme. Takže takto treba pristupovať pri riešení tých problémov. Takže to bolo jedno z prvých opatrení. Som veľmi milo prekvapený a chcem všetkým poďakovať, že skutočne tí ľudia nie sú odkazaní. My sme sa stretli možno asi so 4-5 prípadmi, ale to potrebovali možno niečo iné tí ľudia, ja neviem presne ničo. Ale viem, že buď tí známi a tí príbuzní jednoducho im túto službu zabezpečujú. To, ako som veľmi milo prekvapený, že takto sa zareagoval. Chcem všetkým poďakovať, pretože takto by to malo fungovať, keď spoločne cítime nejakú zodpovednosť za to, že to, čo nás postihlo, aby sme to vedeli zvládnuť. Takže skutočne ďakujem všetkým, aj tí, čo sú príbuzní alebo nie sú príbuzní, lebo mnohokrát Keď aj tí policajti, ktorí tam chodili a ohlasovali sa tým ľuďom, alebo aj tí dobrovoľní hasiči, viete, chcem povedať, že možno ich bude treba úplne niekde inde na niečo iné, možno aby eliminovali nejakého nezodpovedného človeka, ktorý nemá žiadne ochranné prostriedky, je pod vplyvom alkoholu a podobne a môže narobiť oveľa viacej škody, takže ja som vďačný, že títo ľudia zase ostanú k dispozícii na to, čo by mali robiť v prípade, keď ich skutočne bude treba. Takže milo som prekvapený a chcem všetkým poďakovať, či sú to už najbližší príbuzní, že takýmto spôsobom sa
vedia postarať proste. Ja zatiaľ nemám vedomosť o nikom, kto by jednoducho bez bol nejak sociálne izolovaný, že nemá s nikým kontakt, keby aj po nejakú potrebu mal, tak aby nevedel, že na niekoho sa nemá, na niekoho, ktorý je možno v blízkom kontakte, že sa nemôže obrátiť. Proste jednoducho takto to je. A ja som vďačný, pretože najhoršie je na tom, keď takéto situácie beznádejné a za takéhoto stavu tí ľudia ostanú sami, bez akéhokoľvek sociálneho kontaktu, bez akejkoľvek možno pomoci, a to jednoducho nesmieme dopustiť. Takže som rád a ešte raz ďakujem všetkým. Potom také tie opatrenia, ktoré sme začali robiť aj ako medzi prvými, a tiež sme to nedávali do žiadnych médií, pretože oni veľmi radi, oni si myslia, že fakt ako človek nemá čo robiť, len s nimi sa rozprávať a vyškýrať sa, aby ich niekto nafotil. Potom sme medzi prvými začali dezinfikovať verejné priestranstva. Pomáhame teda aj firmám a aj podnikateľským subjektom, ktoré zabezpečujú tu tie základné veci. My sme medzi prvými začali distribuovať rúška, ktoré sa nám podarilo získať. Tieto rúška, ktoré skutočne sú veľmi kvalitné, sú nemecké výroby a splňujú všetky tvrdé kritériá filtrovateľnosti tých známych respirátorov P3, hej, to sú také, ale toto sú rúška, nie je to respirátor, ale spĺňa také isté kritériá, respektíve dosahuje také isté parametre pri odfiltrovaní týchto častíc. To znamená, že týchto sa nám podarilo získať vďaka teda dodávateľovi, a musím fakt poďakovať, že firma, ktorá sídli priamo v Žarnovici, nám promptne poskytla a minimálne teda viac, to prvé číslo bolo asi 1000 kusov. A okamžite sme ich začali dodávať tam, kde ich bolo treba. Samozrejme, najprv sme sa rozhodli, že ktoré sú tie nejaké cieľové skupiny. A my sme ich začali dodávať, teda skutočne sme oslovovali prevádzky, predajne, reťazce, či majú dostatok takýchto, no nemali dostatok tých, lebo skutočne ich nikde nebolo. Tak sme im začali dodávať tieto rúška, podľa toho sme skontaktovali vždy vedúcich tých predajní a koľko tam majú tých ľudí, proste, aby títo ľudia nám nevypadli. Lebo z môjho pohľadu sú veľmi, veľmi dôležití a ja som preto považoval nie každému dať takéto rúško, pretože v tých domácnostiach tí ľudia mnohí zareagovali a začali si robiť tie základné ochranné prostriedky. A som im všetkým vďačným, ako verejne chcem poďakovať takým ľuďom, ktorí mi aj sem telefonovali a rozprávali sa o tom, či musí byť zavretá nejaká prevádzka na predaj textilov. A ja som hovoril, nie, jednoducho bude to osobný odber nejakého materiálu a nič sa nedieje na tie šitie a rúšok, pretože vznikla tam komunita, ktorá zareagovala na to, že ide šitie rúška. Ale to som chcel povedať, že dobre, tie rúška sú nejaké, ktoré keď sa prežehlia, alebo na paračo žehličkou sa ošetrie každý deň, tak oni jednoducho dokážu fungovať celkom dobre za týchto podmienok, ale chcem povedať, že my sme museli cieľene ísť za tými, ktorých všetci potrebujeme, a to sú tí, ktorí predávajú potraviny, tí, ktorí varia, tí, ktorí roznášajú tú stravu, tí, ktorí sú na pošte, proste všetkým tým, ktorí sú pre nás momentálne veľmi dôležití, pretože v pekárni, no tam bola úplne zúfalá situácia a tí ľudia potom, keď majú pocit, aj tí zamestnanci, že sú ohrození, oni prirodzene odmietajú z obavy o svoju rodinu, o svoje zdravie ísť, byť tak vystavený ohrozeniu, tak tam sme veľmi rýchle im pomohli a im budeme pomáhať naďalej, pretože toto si myslím, že je najdôležitejšie. My sme ako taký malý štát. A pokiaľ my nepomôžeme tým, ktorí sú dôležití pri tom, aby sme mohli ďalej fungovať v nejakom obmedzenom režime, tak jednoducho to chcem povedať, že tí ľudia tam začali vypadávať. Jednoducho sa cítili ohrození, neprišli do práce a odmietli. A na to majú plné právo, hej. To znamená, keď nie sú chránení. Potom medzi prvými sme skutočne, až nie prvý, sme začali dezinfikovať verejné priestranstva. Možno si to už všimli, pretože sa nám podarilo skutočne zohnať roztok na
dezinfekciu týchto priestranstiev, ale týka sa toho, že tie miesta, ktoré viac menej ako ostali bez povšimnutia, nie sú ani majetkom mesta, ale sme cítili potrebu, že ich treba nejakým spôsobom dezinfikovať, tak to sú bankomaty, to sú možno predajne, okolie predajní. Dnes chceme pokračovať v tom, aby treba aj tie nákupné košíky, pokiaľ nemajú dostatok dezinfekčných prostriedkov, aby sme vedeli pravidelne zabezpečiť, ako sa dohodneme s tými vedúcimi prevádzok a napríklad na tej pošte tým ľuďom, lebo tá pošta je skutočne veľmi dôležitá preto, aby ten informačný systém fungoval. Akýkoľvek spôsob informačného systému nesmie byť nejakým spôsobom eliminovaný, pretože je veľmi dôležitý posielať informácie ďalej, aby sme zvládali tieto stavy, aby tí ľudia vedeli, kde čo majú robiť a kto im vie s nejakým problémom pomôcť, alebo kto čo má nejakým spôsobom na starosti. Takže vrátim sa k tomu, že budeme pokračovať v bankomatoch. Terminály sú veľmi háklivé, ale tým prevádzkam buď vôbec nemajú tie prostriedky dezinfekčné, alebo v malom množstve, alebo im dochádzajú. Tak budeme my robiť aj celé priestory, budeme, ja neviem, kde sú naskladnené nákupné košíky, pretože tí ľudia, ktorí nie sú dostatočne chránení a idú tam nakupovať, tak jednoducho sú skutočne potenciálni nosiči takéhoto víru, ktorý je teda náš momentálne najhlavnejší nepriateľ. Takže robíme tie opatrenia bez ohľadu na to, že či príde niečo z nejakého hlavného krízového štábu, nepríde. Tie, ktoré sú centrálne nariadené, tie jednoducho rešpektujeme. No a my ako úrad samotný, my sme vlastne v núdzovom režime, máme to všetko na stránke, aj cez televíziu Panoráma, ktorú máme zmluvu, pretože skutočne je dôležité posúvať tie informácie ďalej. S tým, že tí ľudia musia byť informovaní a úrad funguje asi tak, pretože veci, ktoré bežia v správnom konaní, kde teda nejaké termíny, buď treba nejaké správne konanie už len dokončiť bez ohľadu na to, že netreba robiť nejaké veľké, ja neviem, za veľa zúčastnených účastníkov konania niečo, tak jednoducho dokončíme, aby to nestálo, pretože život nemôže zastať. Takže jednoduché veci v správnom konaní vybavujeme, buď teda priamo na pracovisku, pretože taká je zásada, že na každom pracovisku vždy bude určitý počet ľudí, každý deň, s tým, že teda ostatní sú na ten systém home office doma, ktorých potrebujeme. A oni teda robia a vybavujú tú agendu, ktorá ešte nebola vybavená, pretože tak či tak ho niekto musí vybaviť, ale treba už možno vydať len konečne nejaké rozhodnutia, správne konania a podobne, takže na tomto sa robí. A žiadne ďalšie veľké konania za účasti, ja neviem, mnohých zúčastnených jednoducho sa snažíme sa odkladať, alebo teda komunikovať elektronicky. To znamená, že v takomto núdzovom režime fungujeme. Čo je ešte veľmi dôležité, napríklad medzi tými hlavnými nejakými opatreniami musí nám zabezpečiť a musíme zabezpečiť a musí byť zabezpečený chod mestského podniku služieb, pretože likvidácia komunálneho odpadu. Či si niekto myslí, že to je, neviem čo, že sú obyčajní smetiari. Oni skutočne v týchto pandemických situáciách sú takisto jedni z najdôležitejších. Pretože keby k takejto vírusovej pandémii sa pridala ešte ďalšia nejaká, s tým, že teda s tými odpadmi nenakladané, tak to už skutočne potom prerastie možno do veľmi ťažko zvládnutelných situácií. Preto toto sú takisto veľmi dôležití ľudia, na ktorých musíme dávať pozor, vybavení, aby boli vybavení, aby neboli ohrození, aby sme vedeli zabezpečiť ten chod a skôr teraz sa sústredujeme na to, v najbližšom krizovom štábe, že budeme musieť hľadať aj nejaké ľudské rezervy. To znamená, že nie len na báze dobrovoľníkov, no lebo nie každý dobrovoľník sa dá použiť na nejakú činnosť. To skôr by som povedal možno nejakú osvetu a podobne a byť len nejaký nápomocný. Ale musíme sa pripraviť na to, že musíme hľadať aj rezervné ľudské zdroje. Toto nad tým sa budú musieť zamýšľať pravdepodobne aj prevádzkovateľe pekární, vývarovní a roznáškové služby.
pretože je možné, že časom teda tí ľudia môžu byť pozitívni. Nemusí byť pre neho proste nejaký problém, ale minimálne pôjde treba do karantény na základe nejakej anamnézy, že teda s niekým bol v kontakte. Ale jednoducho už nebude môcť byť na tom pracovisku, kde ho potrebujeme teraz. Tak to je veľmi dôležité, aby aj títo, včetne nás, mestského úradu, sme neuvoľňovali tých zamestnancov, aby sme neboli s nimi úplne bez kontaktu, lebo my budeme potrebovať takéto rezervné kapacity na to, aby v tom núdzovom režime a tie núdzové veci sme vedeli zabezpečovať a teda aj oni. Takže toto sú také veci, ktoré momentálne my riešime. Čo sa týka tých daní, no určite my nemôžeme eliminovať zase príjmy rozpočtu. My vôbec nevieme, ako tento rozpočet bude fungovať. Pretože tieto dane sú len menším príjmom rozpočtu mesta, pretože oveľa väčšie sú podielové dane. A tie podielové dane je úplne jasné, že v tejto situácii budú klesať, pretože tí ľudia budú mať zatvorené fabriky a pokiaľ sa nebude produkovať, tak nemáte teda ani výstup na to, aby ste mohli dávať peniaze do obehu. To znamená, že určitým spôsobom bude aj obeh peňazí oveľa menší v objemoch a aj teda aj financovanie nejakej verejnej správy. To znamená, že my nemôžeme teraz povedať, že ideme tie dane, ktoré, ja neviem, sú za poplatok komunálneho odpadu, lebo oni primárne sa platí prevádzka mestského podniku služieb s nimi, hej. To znamená na to, aby sme zabezpečovali to, čo je veľmi dôležité pre život, aby tu nevznikli ďalšie nejaké pandémie alebo epidémie. To znamená, že tam my na tom neuvažujeme. Skôr teraz uvažujeme na tom, že po 14 dňoch, alebo teda ja uvažujem, v akom tom režime budeme fungovať. Pokiaľ budeme fungovať v nejakom zníženom režime, no budeme musieť počítať s tým aj s nejakým zníženým pracovným výkonom, ale teda aj s nejakými mzdovými opatreniami, pretože pokiaľ príjmy štátu budú klesať s poklesom hrubého domáceho produktu, tak budú klesať príjmy aj samosprávy na tie základné funkcie. A my budeme musieť na to zareagovať. Takže keď sme zatvorili školy, tak som hovoril, že treba zvažovať o tom, ako budeme riešiť mzdové záležitosti. Hej. To znamená, že, lebo toto nie je sranda na 14 dní. Akože teraz sme si oddychli, dobre, dostaneme plné výplaty. A čo ďalej? Ale už teraz vieme, že toto nebude na 2 týždne. A že keď niekto nebude robiť tú svoju prácu v plnom rozsahu, no nebude môcť dostať ani tie peniaze v plnom rozsahu. A to je úplne jasné. Takže niektorí ako zareagovali na to, že ale my máme plné právo a neviem čo, a žiadne očerky, neviem, nejaké takéto veci. Ja neviem, koľko z nás skončí na úradoch práce a koľko z týchto ľudí, pretože budú musieť ísť asi cez štátny systém nejaký. Ale jednoducho toto tu hrozí a až to ešte niekomu nedošlo, tak ich chcem upozorniť, že nech začnú uvažovať trošku v inom móde, lebo toto je skutočne vážna vec. Vrátim sa k tomu, aj my budeme robiť opatrenia a všetky výdavky, jednoducho, ktoré mesto mimo tých kľúčových výdavkov, ktoré musíme zabezpečiť, napríklad teraz, že nakupujeme nejaké hygienické veci a poskytujeme to všetkým, ktorí si myslím, že sú dôležití na území tohto mesta, tak jednoducho to budeme robiť tieto. A tie peniaze, ktoré dnes možno budeme dávať na opravy ciest, no možno ich nedáme na tie opravy ciest v takom rozsahu a dáme ich ozaj skutočne v nevyhnutnom rozsahu, keď by hrozilo nejaká bezpečnosť ľudí alebo premávky by bola ohrozená. Tak budeme, ale budeme to všetko musieť riešiť v nejakom obmedzenom režime. To znamená, že pôjdeme určite opatreniami aj v rámci tejto samosprávy a aj zníženia mzdových nákladov určite. A ja s tým nemám problém. Ja som toto spravil už v 2007 alebo v 2008, neviem, keď sa objavili tie obrovské problémy. A ako prvý, ja neviem, koľko nás tu bolo na Slovensku primátorov, takže až mi niekto dáva za príklad nejakého primátora, neviem, koľko volebné obdobie tam je, že sa ide vzdať, neviem, čo zo svojho platu, tak ako jasne skutočne nemám problém, pretože ja som to neprišiel kvôli tomu, aby,
aby som si zabezpečil nejaký svoj sociálny nadštandard. Ja som prišiel s tým, že chcel som túto prácu robiť v prospech týchto ľudí a nie v prospech seba. To bolo úplne posledné a môžem vám povedať, že to nikdy som s týmto nemal problém a akurát ma to mrzí, že mi to niekde tam samozrejme, že hneď dajú, akože to by mohol byť príkladom aj pán primátor, tak ja odkazujem tomu pánovi, neviem, nejaký Hofmann sa volal na tej žanoveckej skupine, že nech sa pozrie na zastupiteľstvo, keď vypukla finančná kríza, tak žarnovický primátor, ktorého možno ani tej nepozná, neviem, kto to je, hej, to sú vždy fiktívne profily tam, tak ten pán Hofmann až chce, tak nech mi zavolá, ale neviem, čo on robil vtedy, ale ja som bol prvý, ktorý som si navrhol znižiť plat, pretože som videl, že príjmy mesta pôjdu dole a bude problematické vôbec základné veci udržať, takže ja s týmto nemám problém. Ja len znovu zopakujem to, čo som vtedy navrhol a akurát sa budeme musieť dohodnúť aj so zamestnancami, ako ďalej, hlavne teda čo sa týka personálneho obsadenia a čo sa týka teda aj znových nejakých náhrad. Budem sa snažiť, aby to čo najmenej zasiahlo ich proste schopnosť fungovať ako rodiny, hej. Pretože to je veľmi dôležité, pretože hovorím, aby sme si stanovili, či pôjdeme s tými bežnými výdavkami, až bude treba ušetriť z rozpočtu 20% na nejaké tieto mimoriadne opatrenia, no tak jednoducho to spravím a povieme si skadiaľ, to ušetríme, pretože takto by to mal robiť aj štát, hej, čo chce primárne zabezpečiť v takejto situácii a takto to budeme robiť aj my. Takže, ako som povedal, my sme vlastne malý štát s nejakými kompetenciami a to, čo môžeme, tak to spravíme. A určite, keď bude treba na toto vyčleniť 20% a keď pokles príjmov bude ďalších 20%, no jednoducho tak ušetríme 40% z iných ostatných výdavkov. Ale to sa môžu spoľahnúť, že ja nemám s týmto problém. A už som dosť dlho na tejto funkcii, aby mi poradil nejaký tam pán diskutujúci na sociálnej sieti. A neviem ani, kto to je, ale týmto ho pozdravujem a odkazujem, že ja asi mám ešte tých všetkých 5 pokope. Na druhej strane sa treba povedať, že keď vznikne tá kolektívna nejaká imunita, ako sa jej hovorí, tak v prvom rade teda musí vzniknúť nejaká individuálna, ale to je veľmi dôležité skutočne, že začneme to obyčajným spôsobom jednoducho prekonať, pretože mnohokrát tí ľudia aj nevedia, že to majú a že to vedia aj prekonať, ale môžu byť nosiči, takže on už nie je ohrozený, ale môže ohrozovať toho druhého. Hej? Tak preto je nevyhnutné naďalej dodržiavať tieto nejaké podmienky a nepodceňovať to, že už 14 dní tu bola nejaká karanténa a pozrite sa, nič sa nestalo. Ako on kľudne môže byť pozitívny, môže byť nosič, jeho organizmus to zvládol, ale môže byť potenciálne nebezpečným pre toho najbližšieho, možno pre svoju starú mamu, starého otca, ktorí sú skutočne veľmi zraniteľní. Pretože ten ich imunitný systém nevie zareagovať a nie je už schopný tak zareagovať ako imunitný systém mladších ľudí a teda aj najmenších detí, pretože vo všeobecnosti sa vie, že to je najmenej ohrozená kategória. A najviac ohrozená kategória sú tí seniori a tam teda dochádza potom tým veľmi zlým následkom, čo teda vidíme v Taliansku, Španielsku. Vyhýbať sa, nevyhnutne komunikovať, nie vo veľkých skupinách byť a už vôbec nebe nejakých takýchto ochranných prostriedkov. Pokiaľ možno hovorím aj v doma vyhotovených. Skutočne to, čo som povedal, že áno, ako komunita sa vieme zomknúť, tak skutočne aj tie slova, čo tá komunita, ktorá komunikovala medzi sebou, že si dodávali ten materiál, alebo sa informovali, kde sa nakúpi ten materiál, tak ako oni tiež sú takým príkladom toho, že každý, keď niečo vieme a dokážeme, tak vieme sa o to podeliť. Takže ja tiež som vďačný aj majiteľom firmy, ktoré nám zabezpečili hneď v prvom momente takéto množstvo rúšok a naďalej teda s nimi komunikujeme, budeme objednávať ďalšie, takže aj do zásoby skutočne nevieme, ako to dlho bude. A tieto prostriedky, jednoducho keby sme aj ich nepotrebovali niekde vydať, nebol by som rád, aby sa zase s tým hazardoval, pretože nikdy nevie nikto a ani tí odborníci dneska vo svete,
že či nemôžu aj v tých postihnutých oblastiach nabehnúť tzv. Tie druhé vlny, ako sa o tom hovorí, takéto pandémie. Takže budeme myslieť aj na toto, keď budeme nakupovať tieto prostriedky. Takže momentálne máme zabezpečené dezinfekčné prostriedky na tie verejné priestranstvá. Začali sme, čo sú také tie rizikové miesta, to sú tie bytové domy, lebo relatívne rodinný dom, tam vie sa udržať nejaká taká karanténa, taký karanténny systém toho kontaktu, že je veľmi obmedzený, ale tie bytové domy, tam je problém. Tam stačí, keď je nedisciplinovaný a ani to nemusí byť, on to môže byť udržba, to môže byť kdokoľvek, kto tam príde, jednoducho tam sa to veľmi ťažko odkontrolovať, tak tam tiež budeme pokračovať v komunikácii, kde sú bytové spoločenstva s tými bytovými spoločenstvami, respektíve nejakými štatutármi, tak aby sme minimálne dodávali a už ani tieto prostriedky a oni, aby si už sami toto organizovali a tam, kde my máme naše byty, je to naša povinnosť, tak my to tam budeme zabezpečovať v režii mesta. Takže ja si myslím, že na tento čas máme tie opatrenia jasne zadefinované, budeme v nich pokračovať a uvidíme, čo nám situácia prinesie.